Dobrý večer, vážení poslanci, milí občania. Otváram 20. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 8, ospravedlnený pán Haleš. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov, správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach školskom roku 2015-2016, zápisy do kroniky obce za rok 2015 a schválenie odmeny za zápis do kroniky obce, diskusia, záver. Pán Kadlec vo štvrtok o 15:17 mailom zaslal žiadosť o predloženie rozpočtu, o predloženie čerpania rozpočtu za tretí štvrt rok, nakoľko účtovníčka mala nahlásenú dovolenku, išla k lekárovi. V piatok nebolo možné toto čerpanie pripraviť. V útorok bol na obecnom úrade a nepovedal nič. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili programom, ktorý bol zaslaný v pozvánke. Ďakujem. Navrhujem, aby v návrhovej komisii pracovali poslanci pán Holúbek a pani Uhrová. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Jozefa Baláža a Máriu Hrovičovú. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice? Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Šimková. Na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva bola položená otázka, a pýtali sa to aj iní občania, ohľadne nádob na odpad, ich ponechanie alebo aj odkúpenie. Všetkým občanom boli vymenené nádoby, pôvodné boli odvezené, pred ich odvozom im demontovali kolieska. Na otázku, či ASA bude predávať za nejakú symbolickú alebo veľmi nízku sumu nádoby, bolo mi odpovedané, že áno, ale cenu určí vedúci po svojom príchode dňa 31.10. Možno pôjde o nejakú skutočne symbolickú cenu, čo je 5-7 eur, to je môj odhad. Avšak nádoby vlastne sa nemôžu používať na komunálny odpad. Čiže môžu sa použiť na iné účely. Vlastne a iní občania sa aj, myslím, že to aj takto mysleli, že nádoby použijú na iné účely. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 28.10. Uznesenie číslo 46, rekonštrukcia budovy strechy, v ktorej sídli pošta, je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo vyčlenenie prostriedkov z rezervného fondu vo výške 24 894,94 eur na rekonštrukciu budovy, v ktorej sídli pošta. Toho času rokujem s pánom Kvašajom o rekonštrukcii. Pán Snášel by rekonštrukciu urobil, ale až po novom roku, nakoľko má ešte veľa zakázok. Uznesenie číslo 6 roku 2016, energetická úspora fotovoltaické panely pre budovy vo vlastníctve obce. Obecné zastupiteľstvo schválilo vypracovanie projektovej dokumentácie k žiadosti o dotáciu z Envirofondu pre vybudovanie solárnej elektrárne v oblasti A2. Podpora výroby tepla, teplej vody a elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov energie na budove kultúrneho domu do 1.7.2016. V tomuto uzneseniu som dala stanovisko na obecnom zastupiteľstve dňa 29.6.2016 vzhľadom na rekonštrukciu kultúrneho domu z pilotného projektu Energetická efektívnosť vo verejných budovách, ktorý je ešte monitorovaný, čiže toto uznesenie je nesplnené. Uznesenie číslo 7 z roku 2016 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo rekonštrukciu miestnosti v suteréne nachádzajúcich sa v zadnej časti budovy kultúrneho domu pre vybudovanie posilňovne a šatne. Uznesenie číslo 8 z roku 2016, zmena systému odpadového hospodárenia v chatovej oblasti Tomky, splnené. Obecné zastupiteľstvo zrušilo umiestňovanie veľkých kontajnerov na zber odpadu, ktoré sa nachádzajú v súčasnosti v rekreačnej oblasti Tomky. Schválilo vybudovanie ohrady pre ochranu novoumiestnených zberných nádob s možnosťou uzamykania umiestnenie zberných nádob od spoločnosti ASA Slovensko SRO
ktorá ich bude v dohodnutých intervaloch vyvážať s termínom do 15.3.2016. V dňoch 26.10. a 27.10. boli dovezené 1100 litrové nádoby na odpad a 28.10. bol odvezený veľkokapacitný kontajner na komunálny odpad a bola tam umiestnená tabuľka s informáciou, že komunálny odpad z chádza bude odkladať v stojisku pri Kempe. Uznesenie číslo 35 z roku 2016. Správa o kontrole na úseku odpadového hospodárstva splnené obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure zobralo na vedomie správu o kontrole na úseku odpadového hospodárstva, ktorú vykonala hlavná kontrolórka obce. Uznesenie číslo 36 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo delegovaných zástupcov zriadovateľa do rady školy v zriadovateľskej pôsobnosti obce Borský Svätý Jur. Sú to Mária Macejková, Martina Macejková, Mária Hromkovičová a Peter Trnka. Uznesenie číslo 37 z roku 2016 ide o zmluvu o spolupráci a združení finančných prostriedkov číslo 1 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo uzatvorenie zmluvy o spolupráci o združení finančných prostriedkov podľa paragrafu 20a zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení na účel predfinancovania aktivít Združenia MAS Záhorie. Zmluva je už podpísaná a zverejnená na webovej stránke obce. Chce sa niekto spýtať ku kontrole plnenia uznesení? Ano, ja by som sa na to pýtal, čo sa týka tej pošty. Spomínali ste tam pána Kvašaja, aký ďalší postup? Budeme to robiť aj teraz, lebo financie sú na to schválené v rozpočte? Financie v rozpočte nie sú schválené, ono je len schválené uznesenie, že sa táto rekonštrukcia bude robiť z rezervného fondu. Ale s pánom Kvašajom sme rozprávali o tom, že by to do konca roka bolo možné urobiť. Takže za ten rozpočet, ktorý som vás informovala, bolo to 25 000 eur. A rozprávala som s ním minulý týždeň, čiže všetky také detaily dohodneme a proste na pracovnej porade budem informovať. Dobre, ďakujem. Chcel som ešte, čo sa týka toho stoiska, všimol som si, ako som to mohol osobne pozrieť, sú tam kontajnery na zmiešaný odpad, plastový odpad a kontajner na sklo je vonku. Áno, musí či sa už... Nie, tam sa dá, do toho stoiska sa dá 12 kontajnerov. Len tento kontajner na sklo, vzhľadom na to, ako ho vyprázdňujú, tak musí byť vonku. Ja mám doporúcu otázku, kedy máme na poradu, teda nejaké termíny? Porada bude čo najskorej, pretože máme tam viacej, ale dám vám na čas vedieť. Dneska som bola na stavebnej fakulte za docentom Stankom, čiže pol dňa som tam strávila. Nestačila som si pripraviť nejaký taký termín, ktorý by všetkým vyhovoval. Takže dám vám vedieť. Hlavnom kanalizácie, áno. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 46 z roku 2015 a 7 z roku 2016. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Ja by som ešte tomuto uzneseniu zápisu pani zapisovateľka, že vzhľadom na priebeh minulého zasadnutia obecného zastupiteľstva nemôžno považovať uznesenie číslo 35 z roku 2016 za splnené tak, ako je uvádzané v kontrole. V ďalšom bodom programu je správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2015-2016. Správu ste dostali v materiáloch, každý sa s ňou mohol oboznámiť. Ak sú nejaké otázky, tak pán Baláž zodpovie.
Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure berie na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2015-2016. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz by sme pristúpili k schváleniu zápisov do kroniky a schválenie odmeny kronikárke za rok 2015. Poprosím pani Kolárovú, aby v krátkosti oboznámila s tým, čo bude zapísané v kronike. Schválenie bude zápis do kroniky 2015 obsahovať 23 zápisov. Rozprávkovanou uvedenie monografie Dny obce, Deň matiek, volejbalový turnaj, oslava NDD, dobrovoľní hasiči majú nové auto, Behľovským parkom, súťaž o varení guláša, zážitková noc kempe, vyrezávanie tekvíc, pietná spomienka, lampionový sprievod, zo štatistiky narodenia umrtia sobáše, stavebné povolenia, kolaboračné rozhodnutia, povolenie a odstranenie stavby, telocvičňa, zlepšenie energetickej hospodárnosti budov, rekonštrukcia strechy na školskej bytovke, základná škola s materskou školou, spolnotenisový klub, dobrovoľný hasičský zbor, miestny spolok Slovenského červeného kríža, futbalový klub, výsledné tabulky a atletický klub. Len tak pre ilustráciu, tie zápisy, ktoré vlastne 37 strán písané až štvorky. Ja len tak v krátkosti, rozprávková noc konala sa 14. mája. Tejto akcii predchádzalo uvedenie do života do hej knižnej kútky. O rozprávkach a rozprávkách sa rozprávali deti s riaditeľkou základnej školy s materskou školou. Ďalej to je rozpísaný, čo aký program bol. Uvedenie monografie 11. apríla 2015. Sprievodné programy, film, ktorý poskytol zo 40 rokov pán Štefan Dobiaš. Výstava bola teda vlastne táto monografia, uvedenie monografie bolo spojené aj s výstavou fotografií o obci. Tými obce konali sa 25.4.2015, začali sa kreovaným sprievodom a ďalšie sprievodné akcie, vystúpenia, aké teda pochodné súbory vystupovali večer u nás za túto folklóru. Deň matiek konal sa 10.5. Kto účinkoval v tomto programe. Ďalej prvý ročník volejbalového turnaja, organizátorom bola inžinierka Katarína Volková v spolupráci s Petrom Volúkom a obcov. Konal sa 16.5.2015. Počet rústie, ktorý je vymenovaný v názve týchto rústie výsledky. Oslava NDD, aké akcie deti zažili pri tejto akcii, kedy sa pochodilo a tak ďalej a tak ďalej. Dobrovoľní hasiči majú nové auto, ktorý ten článok bol VDP Bojeminy, ten bol v ľudských vestiach, takže nemusím o tom vyššie. Ďalej pek ľudským parkom, tak si to známe, sú tu výsledky, ako dopadli tieto preteky celkovo, vyhodnotenie domácich pretekárov, súťaž o varení guláša, obdobné zážitková noc kempe 28.8.2015, akcia bola završená opekačkou, pesničkami, súťažami. Súťaži vyrezávaní tekvíc, konala sa 30.10. Ďalej sú rozpísané sprievodné akcie. 11.11.2015 dôchodcovia uctili pamiatku zosnulých pri pomníku padli pri Cintorine. Lampionový sprievod konal sa 14. novembra 2015. Začiatok bol vlastne pri fontáne, cieľ vníku na zadrhodný pustené lampionové šťastia. Ďalej zo štatistiky narodenia sú tu mená priezviska detí a dátumy narodenia. V roku 2015 sa narodilo 19 detí, 112 chlapcov a 7 dievčat. Sobáše, takisto mená priezvisko snúbencov, dátumy narodenia a dátum sobáša. V roku 2015 bolo 14 sobášov, najstarší ženík mal 68 rokov, najstaršia nevesta 60, najmladší ženík 22 rokov, najmladšia nevesta 18.
detí, teda umrtia, pardon, umrtia, meno a priezvisko, dátum narodenia, dátum umrtia, vek umrtia. V roku 2015 zomrelo 19 občanov, z toho 10 mužov a 9 žien. Najstarší zosnulí boli dvaja vo veku 86 rokov, najstaršia zosnulí vo veku 90 rokov, najmladší zosnulí vo veku 56 rokov, najmladšia zosnulí vo veku 64 rokov. Priemerný vek umrtia mužov 74,3 roka, priemerný vek umrtia žien 76,33, priemerný vek celkovo 75,26. Ďalej stavebné povolenia, komu boli vydané stavebné povolenia, na čo boli vydané stavebné povolenia, bolo ich 13, ovládačné rozhodnutia bolo ich 7, povolenia na odstránenie stavby, rozkaz o uložení sankcií za priestupok 1, povolenie zmeny stavby pred dokončením 1, oznámenie o stavebnej úprave 3 a rozhodnutia o predĺžení platnosti rozhodnutia a umiestnení stavby. Ďalej, telocvične základnej školy s materskou školou, vlastne tento projekt bol financovaný z EBIO fondu vo výške 74 143,10 eur, čo sa tam robilo vypísané. Potom rekonštrukcia strechy na školskej bytovke z prostriedkov obce za suma 29 912,15 centov. Údaje zo základnej školy s materskou školou bolo obdobné, ako vlastne sú zápisy alebo vlastne informácie zo správy o výkonu vzdelávacej činnosti, ale teda za rok 2014-2015, čiže to bol pedagogický zbor, rádu školy, údaje o počte žiakov, rozmiestnenie žiakov, klasifikácia prospechu, prospech, tabuľka s názvom Ľudokácka. Aktivity, súťaže, ktoré v škole, materiálne, technické podmienky a podobne. Ďalej údaje zo stolného tenisového klubu, výsledné tabulky, potom dobrovoľný hasičský zbor, čerpala som zo správy o činnosti za 2015 na tú činnosť, potom miestny spolk Červeného kríža, takisto. Futbalový klub tieto informácie mal možia, lebo bol rokák, ktoré sa stále teda ešte potom tieto informácie uplniť. Ďalej to bol aj tabulky, teda výsledky jednotlivých hostiel. Potom činnosti z atletického klubu, všetkým som vás známe výsledky, aké dosahujú, takže s tým bolo všetko. Chce sa niekto spýtať? Mám otázku, ale takú nemusím po zápisu. Dnes je bežné, že sa staré dokumenty, kroniky alebo rôzne záznamy digitalizujú, aby sa s nimi dalo potom vyrábať alebo aby boli nahradnutí. U nás sa to nerobí, predpokladám. Či bola možnosť, alebo nie tým časom, kde by sme ten dokument digitalizovali a dali potom aj atraktívne. Gracias.
každoročne sa kronikárke schvaľuje aj obnova. Doteraz to bývalo 200 eur ročne, má niekto iný návrh? Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure schvaľuje zápis do kroniky obce za rok 2015 a schvaľuje odmenu Ivete Kolárovej vo výške 200 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Oboznámim vás so zložením členov rady školy na základe volieb jednotlivých voličských skupín. Zástupca pedagogických zamestnancov základnej školy magistra Mária Papajčíková, zástupca pedagogických zamestnancov materskej školy magistra Adriána Oršulová, zástupca nepedagogických zamestnancov je Miroslav Nemček, zástupcovia rodičov žiakov základnej školy bakalárka Lucia Holúbková, doktor Peter Mráz, Marta Hrompovičová. Zástupca detí, rodičov detí materskej školy Nikoleta Voková a zástupcovia zriadovateľa Martina Macejková, Mária Macejková, Mária Hrompovičová a Peter Trnka. Dovolím si vás oboznámiť s rozhodnutím úvodného banského úradu v Bratislave o zastavení konania vo veci zmeny zmenšenia dobývacieho priestoru Borský Jur 1. Obvodný banský úrad v Bratislave ako vecne príslušný orgán štátnej banskej správy podľa paragrafu 41 odstavec 2 písmena a zákona Slovenskej národnej rady číslo 51 z roku 88 o banskej činnosti, výbušninách a štátnej banskej správe a vyhlášky ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky 333 z roku 96, ktorou sa ustanovujú obvody pôsobnosti obvodných banských úradov na základe návrhu obce Borský Svätý Jur vo veci zmenšenia dobývacieho priestoru Borský Jur takto rozhodol podľa paragrafu 28 odstavec 6 zákona číslo 44 z roku 1988 o ochrane a využití nerastného bohatstva v znení neskorších predpisov zastavuje konanie vo veci zmeny zmenšenia plochy dobývacieho priestoru Borský Jur 1, ktorý bol určený rozhodnutím ministerstva výstavby a stavebníctva zo dňa 8.1.1990 na dobývanie výhradného ložiska neogénnych ílov, prachovcov a kvárterných pieskov začiatkom dňa 1.7.2016 podaním návrhu obce Borský Svätý Jur zo dňa 22.6.2016. Odôvodnenie na obvodný banský úrad v Bratislave bolo dňa 1.7.2016 doručený list obce Borský Svätý Jur zo dňa 22.6.2016 vo veci návrhu na zmenu zmenšenie plochy dobývacieho priestoru Borský Jur 1. Dňom doručenia tohto návrhu na obvodný banský úrad v Bratislave sa začalo konanie v predmetnej veci. Po preskúmaní predmetného podania obvodný banský úrad v Bratislave listom do dňa 8.7. požiadal hlavný banský úrad v Banskej Štiavnici o právny názor, nakoľko podľa paragrafu 27 odstavec 4 banského zákona návrh na zmenu dobývacieho priestoru môže podať aj obec, v ktorej území sa dobývací priestor nachádza. Podľa paragrafu 28 odstavec 15 banského zákona obec, v ktorej katastrálnom území sa dobývací priestor nachádza, nie je povinná priložiť k návrhu na zmenu dobývacieho priestoru prílohu. Banský zákon však nerieši prípady, kedy je potrebné riešiť odpis časti zásob výhradného ložiska v súvislosti s podaným návrhom na zmenu dobývacieho priestora pri absencii oprávnenej organizácie. Podľa paragrafu 14a Banského zákona je možné vykonať odpis zápis výhradného ložiska, ale podľa paragrafu 14a odstavec 5 návrh na odpis zásob výhradného ložiska predkladá organizácia a tá v tomto prípade absentuje, nakoľko dobývací priestor Borský Jur 1 dlhodobo a aj toho času nie je evidovaný na žiadnu organizáciu. Hlavný banský úrad v Banskej Štiavnici je listom do dňa 29.9.2016 oznámil
Citujem, v súčasnosti platné a účinné znenie Banského zákona postup obvodného Banského úradu v predmetnom prípade neupravuje a ďalej, citujem, obvodný Banský úrad vyhovie návrhu na zmenu, respektíve zrušenie dobývacieho priestoru len vtedy, ak sú splnené taxatívne ustanovené podmienky a to. Sú na to závažné dôvody z hľadiska verejného záujmu, bola ukončená likvidácia hlavných banských diel a lomov, bol vykonaný odpis zásoby výhradného ložiska. Nakoľko obec nie je oprávnená organizáciou na predloženie návrhu na odpis časti zásob v dobývacom priestore Borský Jur 1, kde sa plánuje výstavba rodinných domov, súčasná legislatíva Slovenskej republiky neumožňuje vyhovieť obci v jej návrhu na zmenu zmenšenie dobývacieho priestoru Borský Jur 1. A keďže podmienku uvedenú v bode 3 vyššie nie je možné v súčasnosti vyriešiť, rozhodol obvodný Banský úrad v Bratislave tak, ako je uvedené v výrokovej časti tohto rozhodnutia. V mesiacoch august až október sme robili v Bočkom svetom Jure 3 cesty z frezované zmesi, kde recyklát stal 4 eurá. Išlo o cesty na 14. krátka Perserminská cesta. Frezovaná zmes bola zakúpená vo výške 14 205,78. Urobenie lôžka cesty, čiže zakúpenie obrubníkov, pokladka obrubníkov, betón, kameň, doprava, nakladanie, vyhrňanie 32 873,44. Čiže nás tieto cesty stáli 47 079,22 eur. Betón bol použitý 75 metrov kubických, kameni vo frakcie 0,32, 24 tón, frakcie 32,63, 44 tón. Obrubníky boli zakúpené vo výške 4015,26, betón za 4450 eur, doprava, stroje, kameň 4824,10. Ak by sme robili cesty z asfaltu, vyšli by nás na 111 083,44 eur. Ďalej si vás dovolím oboznámiť s výrubom stromov v Katovej osade. Majitelia chát sa na nás obrátili s výrubom suchých stromov v Katovej osade. Zatiaľ sa jedná asi o 33 stromov. Bola som preveriť tento stav. Musíme vybaviť súhlas s výrubom a túto situáciu zdokumentovať. Niektoré stromy sa dajú zrezať, k niektorým musí prísť plošina a sú tam minimálne dva stromy, ktoré vzhľadom na bezpečnosť musia byť zrezané odborne po kúskoch, čo bude i finančne náročnejšie. Práce na podkrovnom byte na zdravotnom stredisku pokračujú. Zmluvu sme podpísali s firmou D-Stav. Vybúrali sa priečky, urobila sa voda, kúrenie, odpady a v piatok sa už robila omietka. Bude to veľmi pekný byt, ale s čím sme vlastne ani nerátali, ide o vstup. Čiže na avizovanej pracovnej porade sa budeme musieť dohodnúť, či proste to schodisko necháme v takom stave, ako je, alebo si ho naplánujeme do rozpočtu na budúci rok, pretože ide tam o to, že je tam to úzke okno nad schodiskom, cez ktoré zateká. Bolo by treba vymalovať aj tieto priestory, natrieť zábradlie. A okrem toho tým, že sa posunula priečka, čo som vám spomínala, že proste pri vchode do bytu musí byť minimálne nejaká metrová podesta, tak tu budeme musieť akože dať nejakú dlažbu. Takže na pracovnej porade. Áno, oni to na tej systému moc nevidia. Takže na pracovnej porade. Prosím. Tam by išlo zrejme o nejaké náklady, čo by teda prekročili výšku okolo asi 2000 eur. Takže
možno sa dohodneme aj na tom, že teda buď vymeníme to okno, aby nezateklo a urobíme, proste, lebo tá dlažba sa tam musí urobiť kvôli bezpečnosti a že teda ostatné práce by sa prenechali buď na budúci rok. To bude teda ďalší bod na pracovnú poradu. A teda prvne sa začal rekonštruovať byt na zdravotnom stredisku. Museli sme vyčistiť povalu. K Sviatku všetkých svätých sme vyčistili i cintorín a vďaka dobrému počasiu sa nám podarilo v dostatočnom predstihu pred sviatkami. Odstavili a vyčistili sme už i fontánu. Kosíme, hrabeme, ale teraz aj likvidujeme listie v obci už druhý týždeň. Pracovníci obce asistovali i pri výmene popolníc. Firma Asekon nám podviezla elektroodpad. Diakonie Broumov urobila zbierku šatstva a napriek tomu niekto vyviezol šatstvo za dedinu v množstve skoro dvoch kontajnerov, takže to, čo ste videli. V strede to tam ešte nebolo a vo štvrtok, nie, v piatok, lebo pracovníci tam chodili a niekto to tam asi v noci vyviezol. Potravinovú pomoc v našej obci dostali dve osoby v hmotnej núdzi. JZD Drnovice, ktorí vlastnili maringotku v Kempe, nám ju odpredali za 1 euro. Už ich zamestnancov na Tomky nikto nechodil a oni majú maringotku ešte aj v Jeseníkoch. Čiže táto maringotka, získali sme ďalšie 4 miesta. Čo si odtiaľ zobrali, bola len chladnička a dvojplotenka. Dvojplotenky máme akože v kultúráku a nejakú chladničku a nám niekto podaruje. Opravili sme autobusovú zastávku v strede obce oproti pošte. Odstavili sme kemp na zemu, vyčistili kontajnerové stoisko od listia. V oktobri sme si uctili našich dôchodcov a pripravili malé občerstvenie. V oktobri deti vyrezávali tekvice a robili jesenné motívy sami alebo za pomoci rodičov. Jednota dôchodcov poriadala burčiakovú party. Robíme projektové dokumentácie na elektrínu, vodu a plyn v IBB pri ihrisku. 11.11. jednota dôchodcov organizuje spomienkové stretnutie pri pomníku padlých. Poprosila by som školu, aby uvoľnila deti na vystúpenie s piesňou alebo básňou pri spomienke na Prvú svetovú vojnu. 12.11. bude lampiónový sprievod od fontány k hliníku a večer o 19. hodine v kultúrnom dome futbalový klub bude mať posedenie pri príležitosti ukončenia sezóny, na ktoré teda pozýva všetkých našich občanov. A 11.12. príde Mikuláš im na Tomky. 10.12. kultúrna komisia poriada vianočné trhy s príchodom Mikuláša, takže poprosím aj spoločenské organizácie, aby sa do tejto akcie zapojili. A vyzývam spoločenské organizácie, aby predložili žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2017. Nie, tam je iba ale bolo by najlepšie, lebo už sme o tom hovorili, takže čo najskôr je opravdu, sa bude pripravovať aj rozpočet. To je neskoro, 15. 15. to si nám tam bude, takže dokonca... Čo to si? Máme zase v noci 14. najmyslím. Decembra. To budeme schválať rozpočet. Takže 15. musí vysať už rozpočet. To nie, ale tu ide o prípravu rozpočtu, čiže musí to byť skorej. Ja to iba pripomínam, už o tom, čo sme hovorili. Je tu múka. No je otravná. No, takže dohodnime sa... No, ja by som najneskôr do 10. novembra. Najneskôr. Prosím? No, čo ty by sa nie, to ja by sa to zdá dosť. Lebo už sme o tom hovorili. Čo to bolo by každý?
by do 15.12. zúčtovať. Oficiálna časť programu bola skončená, tak otváram túto diskusiu. Áno, nech sa páči. Banský úrad, zmenšenie dobývacieho priestoru, toto pre nás znamená, teda tam nejaké bytovka, tehelní, tam mali byť nejaké tie pozemky na výstavku. My sme to tam rozpresili. A bolo tam už rozpresili, neviem, koľko 24 alebo koľko pozemkov. Toto pre nás znamená zmenšiť sa počet pozemkov na predaj, alebo sa úplne vypustí toto miesto. Neviem, pokiaľ sa sa bude. Samozrejme, čo sa týka ešte tých garáží, tak informujem aj obecné zastupiteľstvo, že na základe žiadosti, 6 žiadostí obyvateľov bytovky pri tehelni, nedá sa tam nejak umiestniť tých 6 garáží. Vzhľadom na to, na ochranné pásma 10 metrov od vysokého napätia elektriny a 20 metrov, aj keď tento rok to znížili na 20 metrov, inak bývalo to ochranné pásmo. Takže budeme musieť odpísať týmto záujemcom, neviem, aký je váš názor, ale neviem si to inak predstaviť, ako to tam umiestniť. Ako na aké inačné místo? S tým ja pohľadám. Nie, ne, akože vidíte, akože... To tam bude na to. Áno, ono keby si to treba umiestnili niekde za to bytovku, alebo ja neviem, ale stále tam tých 10 metrov na druhú stranu sa nedalo aj tak 20 metrov od toho plynu zase je ochranné pásmo, čiže neviem, či by to malo nejaký zmysel. Inak by tie garáže potom museli mať minimálne 20-40 metrov. Pani Hronkovičová, že tie garáže už akože oni neplánovali ani až tak nejaké veľké, hoci my sme tam mali nejaký ten rozmer 7 metrov, že už také tie lepšie garáže, ale oni samozrejme, keďže si to chceli robiť svojpomocne, tak proste takú garáž, aby teda otvorili aspoň dvere v nej. No a ako ono, viete, akože veľmi ťažko je to tam umiestniť. A teraz, jak sa dohodnú? No. Keby to chceli naozaj, že súrne, tak nech si zmenšia rozmery a ako by naozaj... Ale nie, tak to tam zaveda s tým myslím. Ne, jedine... Tam je bolo okolo tej bytovky, okolo tej bytovky není plot, že? Okolo tej bytovky je plot, ale... Co tak teď ďalej, že na to očím na tú bytovku? Jakože oni majú tam vlastné priestory za tú bytovku medzi domom... Áno, Sokolovi. A bytovkou, tak oni tam majú, každý má tam nejaký vyčlenený priestor, ale oni tam majú nejaké prístrešky, myslím, že niekto tam má altánok, niekto tam má postavený bazón, niekto tam má záhradku. Čiže keby sa vzali týchto svojich priestorov, tak by to mohli mať vlastne na svojich pozemkoch. A ja som sa chcel ešte doplniť s otázkou tej Petrovej. Tomu pásmu, keďže tam zatiaľ je možné stávať, môžeme náš obecný hrad ovplyvniť alebo vplyvniť na ten proces. Takže si hovoríš, že zatiaľ pozastavujú to konanie. Áno, oni pozastavili, lebo vlastne oni legislatívne s tým nič nemôžu robiť, lebo, akože, rozumiete, v tehelni sa už neťaží. Áno? Čiže to je dobývací priestor na tie ily, na ťažbu, proste, a keďže v tej tehelni nepracuje nikto taký, ktorý by teda túto plynu ťažil, tak vlastne není organizácia a oni to tak vysvetľujú, že vlastne není organizácia a s obcou oni akože jednáme dôlebo. Jedine, že by sme sa prihlásili, akože budeme robiť.
tým pádom je ten celý proces. Takže tým, že nám to nemôže tam stávať, tak nás to posúva do nejaké nevýhodné pozície pre našu obec. Je to jasne, to nie je jediná obec, ktorá takto na to doplatila, ale to by sa musela zmeniť legislatíva. Čiže buď tlačiť na to, aby sa zmenila legislatíva ohľadne týchto obývacích priestorov. Jediná možná cesta? Áno. No jedine, že by sme sa ešte prihlásili, aby by sme mali záujem o dobývanie tejto suroviny a následne sa jednou to zdali. Tak som pochopil, lebo oni nemajú komu. Hej. Komu povedať, ale nemá sa to budú vzdať. Je to síce, áno, hej, je to síce také, akože divné, lebo oni vždycky na 3 roky vymenovali pre nejakú organizáciu alebo autonómie prerušovali tú činnosť, ale tuto, keďže není vlastne tá organizácia, ktorá by tam dobývala ten priestor, čiže... Ale legislatívne teda je možné sa zaujímať o to dobývanie, aby nám to udelili? Tým pádom odstrániť ten problém? No, viete čo, akože, ono viete, akože prihlásiť sa, ale akože, jak to chcete spraviť, akože, čo si tu spravíme, živnosť na... Áno, to je akože treba... To nie je len nejaká jednoduchá vec. Samozrejme, že to sa vedia, ale... Či sa dosť prísne podmienky. My sa tu nerozprávame o tom, čo je to náročná vedomúka, ale hľadáme možnosť, ako to bolo vyriešiť. A podľa vás, toto je jedna z možností. Teda, ak nie je iná. Ne, no tak toto bolo trošku také, akože, na sadskou myslenie. No iná není, hovorím legislatívne. Ale legislatívne je toto možnosť, aby sme sa uchádzali o to... Ne, ja som povedala zmeniť legislatívu tak, aby o tomto rozhodovala nejaká organizácia, ktorá je... Nie podíve. Takže legislatívne na štátne úrovni? Áno, jasne, ja to musí proste schváliť... Ja mám sens. V časovom rozmedzi, ako sa po nás postupuje, to nie je otázka dvoch mesiacov, ale pohľadu. Takže musíme nájsť tú cestu. A je jedna z cest, to, aby sme tam my sa uchádzali, o to, či tady bolo Peter. A to proste to skutočne nedá, aby sme my sa prihlásili, že budeme chcieť robiť. Prečo nie? To je akože... Určite. Dobre. A ešte nám rozpol tam, nakreslí nejaké parce, však ste nám posielali to dokumenty. A to už tedy sa vedelo, že tam nebudeme tam ostávať, alebo nie. Vedeli sme, že je tam obývací priestor, ale odkiaľ nikto sme nevedeli. A napriek tomu sú... Ja by som sa chcel ešte vrátiť k tým cestám. Pozorujem si na to aj v tej našej skupine, že na ulici Krátke, na konci, je úroveň v podstate nejaký bal z hliny, tak v prípade, že by došla nejaká voda, tak bolo treba ten bal tam zároveň, aby to tá voda vlastne pokračovala a nestala tam. Potom z tých ďalších pripomienok, čo som mal, obrubníky na ceste na 14 sú v podstate po ľavej strane v úrovni domu Hromkovičových nezaliaté, alebo zaliaté veľmi malo vrstvo. Už teraz pri Valcovi je tam jeden obrubník vyvalený a jeden úplne je tam on, kde zároveň. Že by sa to nejaký posledný počul. Hej, budú sa tam robiť ešte úpravy, možno to priviežu, ale ne, tento týždeň určite ne. Áno, lebo sú tam aj potom tie nájazdy, budú tam dohromené také asfaltové nájazdy, ktoré ja si myslím, že pri najvyššom odhľadaní snehu pôjdu preč, aj ešte do vrstvou, ktorá je pod tým. Boli tam, neviem, to prevedenie sa mne osobne teda neľubí. Viem, že asfalt ako taký by bol v podstate drahší, ale dalo sa toto spraviť aj kvalite vyššie, preto bolo to penetrované nejakým nástrekom. Áno, je tam, keď sa jedno bylo toho nástreku, máme tak štvorcový, hej. Chýba tam na konci vlastne ulice Deseplínskej, tam už sa tá cesta drolí, pri dome Sikorovcov, už tá cesta ubúda, tak to nám môže ubúdať až po, neviem, okiaľ. Môžete tam povedať, ako náhle prejde auto, takisto bol tam dovezený špe kvôli štrku, ako náhle tam auto zatočí nákladné, všetko to tam je, to tam je pole. Myslela som, že to bude ďaleko horšie. Ono to vytvrdne. Určite ste si všimli, že to tvrdne tým, že sa tam jazdí, to tvrdne. Pri bytovke je to tam jazdí treba fekálne vozidlo, tak tam je to pevné. Takže len je o to, ale... Tam aj pole. Už teraz tam vznikali pole. Takisto, ako tam po kraji robili konvolu, tam nalievali, tak zase sú tie... No tak je to konvolu, lebo keby to aj...
parte, ako bolo prevedené. Veľmi zle. Sú tam porobené, tam kde boli tie ventíly na lodu, v určitej časti boli ponorené, takže tam vlastne vznikla automatický priehod, kde nám bude veľa stáť a keď nám to zamrzne, tak nám to tam roztrhávajú ten ventíl alebo ten aspoň, proste to bude poškodené za nejaký čas. Ja mám to nafotené, keď to bolo správne, som zvedal, aké to bude za pol roka, aké to bude po zime. Nás to stalo do 2000 eur. Ja mám otázku k tomu, bol vykonávaný dozor nejaký tej ceste? Áno. A mohli by ste mu teda položiť otázku, ako je možné, že to dopadlo? Pretože ak má dozor, mám ja toto zmeniť a to vyzerá, že tam im to nebolo po mne povedať, že to majú chrániť. Je čo robené, znova opakujem, recyklovaného materiálu, není to asfalt. Asfalt je jedine tam na križovatkách, kde sme teda predpokladali väčšiu záťaž. Čiže je to z recyklovaného materiálu, skutočne robíme každoročne, kupujeme tento asfalt, stojí 22 eur, čiže oproti 4 eur, preto sme to takto riešili do doby, než bude kanalizácia, chceme zaťažovať proste. Jedine to, že sme urobili úložku, že sme to už spevnili, že teda tie podklady je pripravené. Môžeme ešte k tomu nám. Čo sme to zaplatili? Tú prácu. Toto v rozpočte nebolo? No nebolo to v rozpočte, preto akože sme sa dohodli, že keď budeme vedieť konkrétne cenové relácie, že proste urobíme zmenu rozpočtu. No som príjemne prekvapený, že sme dokázali toľko peniaze na to, ešte tú celkovú sumu, keby si nám povedal. Tam si hovorila nejakých 47,5 tisíc, plus, ale tam boli ešte ďalšie veci. Koľko to celé stálo? Ešte to bola tá celá suma. Ja už bola celá suma? Ja som vás iba potom proste informovala, že koľko stál. Po častiach, áno, koľko stál kameň, koľko stáli obrubníky, koľko stála poplatka. Teda predpokladám, že to pôjde z rezervného fondu. Vieš čo, akože na to... Ja by som bola rada, keby sme, keď aj čas pôjde, možno tá frezovaná sme z rezervného, ale aby sme, tak jak som to povedala, lebo preto to aj obec kupovala, niečo kupovala, že pri zmene rozpočtu, keď sa bude dať, že aby sme to aj teda robili aj z bežných výdavkov. Ešte tento rok, áno, netrepli to z rezervného fondu, pretože z rezervného fondu chceme rekonštruovať budovu pošty a musíme si jedno uvedomiť, že minimálne 200 tisíc eur si musíme nechať na kanalizáciu. Pôvodne sme váhli, teda či keď si tiež všetky spravili, lebo sa nám zdalo, že nemáme na to financie, ale keď si spravila ešte jedna na viac, my sme sa vôbec dohodli, takže tie peniaze určite budú, nestane sa, že by nám to nejaké postovali. Máte to teda? Áno, mám to teda. Ešte ale spomínal zrušenie tam takých predmetov, čo sú na pošte, tak predpokladám, že pri prerábke pošty, že by tam budú zvesené tam bolo lampa, ja si myslím, že to je otočený o rozhlas. A potom pani starostka spomínala, že tam nepatrí aj nejaké tyče na vlajky a... No však samozrejme, tým, že sa tá budova bude rekonštruovať, tak sa tieto veci budú dávať hore. Proste také, čo sú nepotrebné, alebo... Ďalšia vec, čo tu mám, tak tú budovu kop jednoty, ak mám hovoril tie kontajnery, že by to teda bolo opravené. Požiadame ich túto prvú, samozrejme, predsedu jednoty oslovím a nech teda to premyslie na tú ich údržbu a nech by si to dali do nejakého rozpočtu, že by to nejako zreparovali. Ja viem, že vlastne je to aj čas našej viny, ale proste my sme tie kontajnery nezapálili a ono im to odhorelo preto, lebo teda niekto to zapálil. Áno, takisto ešte ďalší bod, čo tu mám. Občania nás to niekto požiadali, napríklad minulý rok tam tú kaluž na križovatke, čo ide o smere. Áno, viem, ako na Hrušky. Že odvodní to v prípade, že tam... My sme to... Tieto fotky boli zo zimy, tak jak si aj uviedol. A my o tom probléme vieme, pani Dubková ho prezentuje veľmi často, ale proste nedá sa všetko naraz. Pred dvomi rokmi sme robili cestu od kaplnky
smerom Žaštínu, tak teraz akože eviduje to, len musí sa to nejak postupne. A my sme tam, jak som aj napísala, urobili takú vsakovačku. Ono chvíľu trvá po daždi, kým tá voda vsiakne, ona nestečie hneď, lebo to proste to není nejaké prepadlisko. Sú tam dané kamene, čiže ona postupne vsiakne, no a možno za dve hodiny tam nie je. V zime samozrejme, že to bude horšie. Je možné vidieť každý rok pracovníkov, ako flekujú nejaké veľké diery tu na obci? Aspoň minulý rok, ktorý som ich videl. Ale bude sa ešte tento rok niečo robiť s cestami? Ne, s cestami nie. Čiže tam by stačilo určite asi taká 2 metre dlhá vrstva, lebo tam je to prepadnuté. No, ale aby to bolo vyvýšené, aby tam bola skakávna cesta. Pán Karlic, už nakoľko teda, akože viac rokov im hovorím o tom, že sme si začali sami flekovať tieto cesty, čiže tieto výkupky po zime vlastne robiť. Vždycky sa ich snažíme, občania na to čakajú, ale vždycky to robíme tak v septembri, lebo vtedy varia tú asfaltovú zmes. Ale viete, akože keď chceme zaplikovať nejakú dieru, my ju musíme vyrezať. Čiže ten otvor sa musí zväčšiť a potom proste takto sa to nejak, ako jak vy hovoríte, že flekuje, proste sa to zažabuje. Ale musí sa to zväčšiť, aby to nejak tak splynulo s tou ostatnou cestou. No, v súvislosti ešte s týmto hovoríte flekovaním, keď sa robila cesta parkovisko pri škole, dostal tam nejaký asfalt, ktorý výtok toho asfaltu bol hodený na tú kopu Futolimičeho, čo je pred Berlín Noro. Škoda, že sa to nevyužilo na basketbalové ihrisky, ako čo je na ihrisku. Sú tam výtoky, sú tam diery, keby sa to tam trošku vyčistilo tie škáry a tam sa to použilo, zažabovalo, mohlo to byť pri jednej robote, pri jednom materiále spravené a trošku to mohlo byť skultúrené tam ten priestor, ktorý trošku. Chápem, ale neviem, či teda sa to dá rozprostrieme. Či to neviem, lebo to je úplne iný druh asfaltu, ten, čo tam je, ten je aliaký. A ono to stačí fakt len poflekovať antoninistu a difrézovať tie nerovnosti a vyplniť tie diery, čiže ja sa tam všetko. Však ale práve hovorím, že aj tie diery, že oni sa musia vyrezať, čiže zväčšiť. Má niekto ešte niečo? Na Tomkov my máme takisto diery, my nepotrebujeme ani vyrezovať nič. Potrebujeme tam zaväzť a tie diery povyklonujú. Nepotrebujeme absolútne inšie. Minulé sa, minulý rok sa žiadala, niečo sa spravilo, ostatné sa nespravilo. Hej, áno. Boli sme aj dohodnutí s elektrikami, toto stvorenie, a sme na to pozabudli, hej. Lebo budeme musieť, aj sme upozorňovali elektrikárov aj v chatovej oblasti, proste tam nad vedením sú nahnuté stromy, čiže aby, lebo to sa musí robiť, keď vypnú elektrický prúd, tak nech si to oni porežú. Tak dobre, v poriadku, tak toto si poznačím, že to nás skutočne mrzí. A čo ja mám robiť s týma mŕtvýma stromama? Znovu pribúdajú ďalšie stromy. Len tá suseda začala robiť to, že nás práve začína aj rôzne stromy. Ja som spustili, ale nejaká súčasťka ich chýbala tak dneska, ale ja keď som bola v tej Bratislave, tak neviem, koľko všetko. Takže neprišli dneska, hej, ale slúbili, že dneska príde. Tak pani starostka, u nás kedy pôjde teda na tú cestu? Aspoň, ja neviem, 4 kolečka tej drte za tie 4 eurá. Bude to dobrá moc? Nie. Nebude? Ne. Pani Kapitula, ak tým stravom, ak máte nejaký problém, tak... No ja mám problém, ja to nahlásim na polícii. Podáte si písomnú žiadosť. No ja už som to vyprávala, mne bolo doporučené, že mám to hlásiť na polícii. Že tu absolútne nič s tým nespravia. Ja som volala políciu, boli za pani starostku, pred 2 mesiacmi, nič sa s tým nespravilo. Policajti tam prišli, všetko videli, že to boli nahlásiť pani starostke. Nič absolútne sa s tým nespravilo. Takže teraz ja som sa informovala, aby bolo doporučenie, že mám to nahlásiť na bojovci. Pán Zabrý, že obecne to tam nič nespravila. Pani Kratuchá, dá si nejaké stromy, alebo som vás pánom pozemkom? Nie, ja to mám na záhrade. Ja to mám na záhrade, postriekané minulý rok. Bolo 11 stromov, teraz mám znovu pribudol. Dobre, ďakujem. Teraz mám klíček, kvety postriekané, proste takto je.
Má ešte niekto niečo do diskusie? Pani starostka, ja sa chcem opýtať, koľko stala tá zastávka voľná, prečo sme to robili celé a nespravila sa iba bočná stena, ktorá tam vlastne chýbala. Či to nebolo plýtvanie, lebo ja som nevidela, že by bola nejak poškodená tá zastávka. Koľko to stalo? Tá zastávka stála... momenty, počkajte. Ako je to teraz pekné, ale ja vidím, či to nebolo plýtvanie, pretože... Viete čo, ono je... Chýbala bočná stena, ono to bolo poškodené, ale aj tá zadná stena, ono to bolo, bola kedy prepálené, bolo to postiekané, čiže aj proste ono to bolo zničené vlastne. Ale netieklo tam, ja si myslím, že ešte by to vydržalo nejaký rok. A čo sa týka tých smetných košov, teda tam dali dobrý, lechový, a teraz pri pošte chýba a tam... Pri pošte chýba, ten opravíme, ten je opraviteľný. Ten je opraviteľný? Áno. Lebo to je taký smetný koš, sa si myslím tak na imič. Ale my by sme potrebovali nejaké odviatky z betónu, plechové vnútro, jak to, čo je teraz na zastávke, a jednoducho také, čo keď chce to niekto rozkopať, nech si nohu rozkope, ale nie takéto imičové koše tam, ja si myslím, že to je zbytočnosť. No. Sú také betónové odviatky, vnútri je plechový koš, to je také smetný. Pani Vyková, áno, prosím? Čo bolo to pripomienko? Áno, to pripomienko, áno, 12.10. sa v Trnave zase konalo stretnutie s dopravcov a proste starostov a zástupcov obci. A vlastne nám tie svoje nechali tak, jak tento rok, čiže aj od budúce, aj v budúce roku budú chodiť tak, jak tento rok. A neboli tam pridané napríklad ešte ráno žiadne? Nie, neboli tam pridané žiadne, jedine v tým pánom, keby sme si zase doplácali aj na ten pol piaty. A ten jeden, teda ten pol piaty, nebol ani vlastne tými dopravcami pridaný, keď tam bol? Nie, na ten stále doplácame. Ja v určitých časových horizontoch akože sa pýtam, jaká je vyťaženosť toho spoja, ale nikdy to, viete, ako spoje sa mi zdalo, že ten druhý pol rok bol horší. No, mi sa práve, že teraz dalo, čo bol september, oktober, že naposledy som žiadala za september. Žiadala som aj za august, čiže to sú prázdniny, viete, aj za júl. Takže človek to porovnával, bolo to vidieť, že v júni, už ku koncu júna, akože klesal ten počet cestujúcich, ale viete, boli tam strašné výky, že niekedy traja, niekedy 8. Nie, viete, akože boli tam výky, ale teda konečný verdikt je taký, že teda nič nezobrali, ale ani nič nepridali. Keď už ide o pridanie, tak vlastne buď si doplatíme a potom, keby akože videli, že tých cestujúcich je skutočne 8 a viac, tak akože mohli by sme žiadať, že teda, aby Trnavský samosprávny kraj prispieval na túto pravdu. Nech sa páči. Tá zastávka koľko stála? Prepočula som. Či nie?
ešte sa chcem opýtať, ten odpad, pardon, posledná otázka. No, nech sa ten odpad, to už je vyvezené preč? Kde bolo? Ne, premiestnili sme to z Bernom dvory, bolo to zateľňou a na tom... To bio? Prosím? To bio odpadne? Áno. Dobre, a to je jaká škoda z toho obci? Tým, že to teraz musíme to nahľadiť a tak to nie na podanie trestné oznámenie? Ale viete, ja môžem to musíme zistiť. Na nejznáme opáka, teda na to. To sa nemusím povedať. A či to vám takto budú vyvážiť a my to budeme platiť? To si neviem predstaviť. To sa nepozávať trestné oznámenia pri takýchto mega odpadoch? Ne, viete čo, vy toho opákateľa musíte zistiť vtedy, keď to tam dáva. To nejakú dobu niekto musel vykladať, to sa nedá snáda si vyložiť za 5 minút. No, že samozrejme, že sa to nedá vyložiť za 5 minút. Čo to je, aké čas? Normálne je zoskrý. Čiže to je nejaké čas. Koľko? Čo musí byť z nejakého odpadu? Z nejakej zmene. Čiže to je kopa veľká. Však práve sa rozhodnú hovorila, že diakonia robila zbierku a proste zase... Ja sa chcem teraz vlastne si s tým spýtať. Rozprávka nám občas, že je vypisované, je súťaže na dotáciu na likvidáciu takého odpadu v okolí. Dá sa to spätne požiadať, tam už vynaložené náklady? Nie, to sa spätne nedá. Ono, ja môžem zrejme, viete, akože pán Kolicky, tiež ma to už napadlo, že by sme si nejakú skládku niekde robili, ale akože takto nefunguje, ono to má určité pravidlá. A okrem toho, že takúto malú, takže vlastne, viete, akože, čo bude kvôli tomu, že vám preplatia 200 eur, tak to je akože sa preplatí. No. To už musí byť likvidácia nejakej environmentálnej záťaže, ktorá je existujúca. Je možné teda výsledky z toho prieskumu tých autobusov aj zverejniť, aby ľudia boli tam informovaní, že by bolo to určite? A ešte koľko staví tie čipy do tej ohrady? Na ten zverný dvor, či do tej ohrady na tom dvor? Pre tých chatárov. Akože teraz hlavy to skutočne neviem povedať. No ale približne. Proste pozrieme si to podľa faktúry a na budúcom zastupiteľstve odpoviem. Neviem. A ešte mám na redakčnú radu Jurských zvestí, bych poprosila, keby písali, čo sa spravilo od začiatku volebného obdobia týchto nových poslancov, aby tam bolo napísané školská bytovka, koľko to stalo euro a prepočte aj na slovenské koruny pre starších obyvateľov. Dobre? Lebo starší obyvateľia možno 45-50 nie sú na internete a keď to roznášate, tak aby vedeli, čo toto zastupiteľstvo to porobilo a v jakých cenách. To parkovisko pred Hromkovičama koľko stálo, proste, aby to tam všetko bolo uvedené, koľko... Všetky faktúry sú zverejnené. Prosím? Všetky faktúry sú zverejnené. Ja nehovorím, ale do Jurských zvestí ja žiadam redakčnú radu, aby to uviedli pre starších obyvateľov. Budete to roznášať k Vianocám, tak aby to tam všetko bolo uvedené aj v slovenských korunách, aby boli informovaní seniori hlavne. A ešte bych poprosila, že tá Jurská, či tá učiteľská stránka Borský svetý Jur sa nám pozvala po 5,5 mesiacov. A znovu nemáme tam ani lásku napísanú, ani pravdu, ani spravodlivosť. Znovu je tam napísaná len špina a špina a špina. Tí predražené projekty Šimona Kadrica a jeho otca a ďalej. Dobre? A ešte bych mala na pána Volúbka. Tu stretu na tej školskej bytovke to dal do projektu 30 tisíc eur. Kto to kalkuloval, tých 30 tisíc eur? Kto to robil? Jak nám to tie odpíšli? Pani starosti, určite vám bude povedať. Nie, vy to viete, vy ste to predkladali. Vy ste to predkladali z Baláža. A to je nepravdivé informácie. Ne, nemám to nepravdivé informácie. Predkladal to pán Baláž, to predkladal, 30 tisíc eur. Čo sa mu vysvetlal? Ste predkladal na školskú bytovku na strechu, ste predkladal projekt. Ale vy to robila obec, neboha. Však obec, ale vy ste to predkladal, ste to. Všetko robila obec. Aj cesty robí obec, ale vy ste predkladal. Ja som to prečítal.
všetko.